Prepáč, že som jediný, čo hreší. Všetci ste bezky, mi tak tu ma veľmi teší. Prepáč, že som jediný, čo hreší. Všetci ste bezky, mi tu ma veľmi teší. No a dneska čo? Dneska by mohlo byť veľa ľudí, ne? Som počul, že nejakých ešte včera mi hovoril, že 1400 bolo predaných pred predaj. Takže uvidíme. Že čo? Záber jak lusk. Hele, Anaši. A ja som mu dal to červené, on však on to nezbadá. Ja mám dick pic, on dal to na hudu, dal si druhu. Dobre, dobre. Dobre, ale minču lížeš, ne? Jasne. No to je horšia alkohol. Ja to skapa. Minča púšťa také výtoky špeciálne. To praské. Čekaj, ja volám Lare. Sa ťa rada uvidí. Je šťastný. Ale už mi volá na šupu. Vidíš to, kde si? To je telepatia. No však tu som vnútri, poď tam. Tak som privolal na seba klinika. No, znova, zase, poď. Poď, poď. Som privolal na seba. Čusíte! Prvý je! Ešte čo asi sednúť a říct něco v tom, co jsou. Ježiš. Já nevím, já mám rád, je to prostě můj kámoš, kterého znám asi, já nevím, dejme tomu 15 let, prostě ještě za dob, kdy ho nikdo neznal a myslím si, že hudbu má prostě, že jde s dobou, na Českou republiku je nadčasový a nestrácí čas, ne, jako, připadne mi, že si neujíždí sám na sobě, že prostě, že se stále někam posunuje, to podle mě důležitý, jako pokrok a jako nějak. Pri bare stáť, to ma nebaví, ten chlapík vie byť únavný. Ten party DJ ví, co hrát, pa, schválené je sucho mať. Zvuková skúška 7 hodín, o 5 minút a potom ti ukážem hodinky, keď bude 12 hodín. Že ti kazím mládež, ja som pre ni vzor, ja som ich nádej. Prepáč, že som na ni iba reverz. OK, takže po zvukovej skúške boli sme si trošku sadnúť sa do reštiky, dať si nejaký drink. Idem sa teraz relaxovať, idem... Oskavíme sa doma? Idem domov. Idem domov. Ešte zavolám ľuďom, ktorí sa majú prísť, či je všetko v pohode a sú tu okolo 11. Rosaldo! Veľký frajer. Dobrá. Ahoj. Nerozvoj. Čau. Povedz volače. Ty natáčame dokument, povedz volače. Čo mám povedať? Čo chceš? Čo chceš? Pozdravím Československo a všetkých fanúšikov na Česko, všetky a teším sa na ten koncert. Dobre, a ešte pozdrav doma, keď to budú kúkať. A pozdravím aj Piešťany, Slovensko. Dober, je to veľký pán. Rosaldinho. Je to frajer, je tu vychádzajúca hviezda. A boty kde si kúpovali? Pekné, pekné. Jak pán. Úplne. Totálny frajer, brach. No, my sme sa stretli ako v centrum Piešťanov, zhodili sme pár slov a tak už to klope. Už sme ako kamaráti a takto. Hele, a dneska si vlastne vôbec poprvé na takovémhle veľkom koncerte, že jo? Presne tak.
A jak se cítíš? Jsi nervózní třeba? No trochu, no. Když jdeme na první koncert. A třeba do kolika myslíš, že tady budeš dneska? No já vím, koliko to bude koncert. Aj ty ma práve počúva, si dospelý, ja viem epety. Pláč, že som superstar, 100 000 euro, tak nebuď kár. Otvor dvere, 8-7, ver, never, 6-5, som späť, 4-3-2-1. S Patrikem se známe 7 let, takže jsme s ním dělali úplně v samém začátku, že jsem mohl sledovat jeho vývoj, jeho postup vlastně v jeho kariéře. A ten člověk byl pro mě od samého začátku absolutní profesionál, vždycky věděl, co chce, jak to má být. A spolupráce s ním je fajn, vždycky to jsme si řekli, to dodržel a proto spolu děláme, takže já můžu jenom poděkovat za 7 let skvělý spolupráce. Děkuju za to. Koukej hodin, 11 hodin. 11 hodin, o nějaké 12. mám vystupit. Jak to tam vyzerá? Plné? Dobre, dobre, dobre. Dejte, dejte, dejte fotky. Ne, počkaj teraz, brácho, však nehaj nás dýchať. Jasný, pojď. Čo povedal? No, v piči som. Ja budem znova, milión ľudí chce volať, čo jeden z fotky, ďalší chce 30 ľudí dovnútra, ďalší, prečo si ma nepozdravil? 2500 ľudí. Ja mám k tomu viac čo dodať. Hudba žije, dobrá hudba. Dobre, môže byť? Ja by dal šok. Rosaldo to schválil. Takže dneska večer Praha. Tento playlist iba pre vás. Rytmo, môj brat, Rosaldo, môj brother from another mother. Moje meno je Michal Straka, a.k.a. Ego. A to je party roka. Vítaj v Prahe. Počkaj, ty na tu není. Ty na tu není. Ale že mi povedala, že oni tam s našou, že nekým zorganizuje si tam. Oni prídu o 12. povedali. Ale už máš hodne 12 hodín. Ziku! Ty na Tomi. Tomi, teraz narazí. Že som jediný, čo hreší. Všetci ste bez chyby, tak to ma veľmi teší. Prepáč, že som jediný, čo hreší. Všetci ste bez chyby, to ma veľmi yeah. Prepáč, že mám nadúpaný štýl. Ty nesiaš pracovať, čo som ja dávno pochopil. Prepáč, že nemám žiadnu školu. Aj tak som milionár, hej, hejteri majú slovu. Prepáč, že ti kazím mládež. Ja som pre nich vzor, ja som ich nádej yeah. Prepáč, že som není iba rapper. Som multitalentovaný čavo, trendsetter. Prepáč, že ma nikto nezastaví. Som stále o krok pred a vidím ti do hlavy. Musíš byť pipi, čiže si robím, čo ma baví. Aj tak si život bezo mňa už nepredstavíš. Prepáč, že som není zaostalý. Rapery skrachovali, pozrite sa, kde ostali. Prepáč, prepáč, yeah. Mám piči, oblizal si manke pekáč. Prepáč, že ma počúvajú deti. Aj ty ma práve počúva, si dospelý. Ja viem epety. Prepáč, že som superstar. 100 000 euro, tak nebuď kár. No dobré, takže mám to za sebou. Ani to nebolelo. Ten pán. Ako, zajtra ti volal. Mám to za sebou, myslím si, že to prebehlo úplne hladko. Proste spravila sa reklama mesec predtým. Naplnili sme klub, zavolal som zaujímavých hostí. Tak je Ego, Dina, Zara, Tomi Popovič, Rosal Dino. Dve to tam sa dú. Sú
som z toho celkom dojebaný, vyšťavený. Sám môžeš vidieť, že veľa ľudí chce od teba strašne veľa vecí. Jeden sa chce fotiť, ďalší chce dostať dovnútra, ďalší meška, pretože od 12 si mal vystúpiť, tým nebol na stage. Toto je život, toto k tomu patrí. Toto je život Patrika Vrbovského. Phenomena.